TV a dneska by som chcel si zahrať jednu hru, ktorú všetci poznáme, a je to hra Milionár. Takže si ju pustíme. No, hra Milionár. Haló. Dobre, pustíme si ju. Hra. Nová hra. Meno hráče je Daniel, alebo nie, dáme si do Doman TV. Iba tak random. Dáme ľahkú, lebo, no viete, nie som ešte taký, že koľko dní má týždeň. 7 dní, ani som nevedel. Čo? Povedaj. Čo som zrušil odpovede? Čo? Koľko dní má týždeň? No. Koľko litrov má jeden hektoliter? Koľko litrov má, čo ja viem? 100, iba tak, random. Ale, poviem vám, nie som si istý. Poviem vám pravdu, nie som si istý. Bola správna, áno. Koľko metrov štvorcových má jeden ár? Čo ja viem, 10. Ale neviem. Fakt neviem. Chvíľa napätia. Čo to bude vidieť? Vaša odpoveď je nesprávna. 0. Ľahká. Ďažika. Koniec. No dáme si ho znovu, dámy a páni, nová hra. Ľahká. Štart. Musíte dať meno hráča. Golula. Ký. Chcem hrať o 500. O 500 chcem hrať. Ja. Koľko? 7. Povedaj. Ale kto by to nevedel? Každý vie, že no, viete, že je 7, no. Bola správna, gratulujeme. To sme mali 100. Povedaj. Ty vole, no 100. Čo? Ja som dal zrušiť. Dobre. Chvíľka napätia. No choď, už bude pohni. $500 už má. $500 má. No, tak to je fakt. A koľko nám to minule ukazovalo? 110 a 100 nám ukazovalo. 100? Povedaj. Čas zrušenia na... Stavať čas zrušenia odpovede. Správna. Koľko metrov štvorcových má jeden hektár? To sa musím spýtať. Starka! Koľko metrov štvorcových má jeden hektár? Koľko? 1000. Takže 1000, dámy a páni, to som nevedel povedať. 1000 čak. Dobre, dámy a páni. Takže ideme na to. Chvíľka napätia, ja sa tak teším. A vyhra. A čo som dal? Povedzte, čo som dal. No tak toto ja, akože ja som nič nevyhral, akože čo toto je? No tak to je fakt. Nová hra.
Dáme si to na stanici, všetko dobré. Meno hráča Kulík Vzdiv. Ja som Vzdiv. A ideme ešte raz 7. Odpovedaj. Tu máme ľahké, lebo nám to ide oznamu, takže. A máme na konte 500, vyhrali ste, dámy a páni, 500 ste vyhrali. Koľko dní má mesiac január? Nie som si istý, že má január 31 dní. Nie som si istý. Dám zrušiť. Jo! Koľko metrov? No rýchle. 100. Chvíľka a peča. Hika a ea. Hika a ea. Ja sa bojím, dámy a páni, ja sa fakt bojím. Čo keď to nedám? Koľko ročníkov má škola? 9. Tada. Slovenská republika, alebo... Hej, asi tak. Nie. Zrušiť odpoveď. Čo znamená Slovenská republika, alebo čo? Pomočky číslo 1. Tak 9, dobre. Som si myslel, že akože stredná, nie, lebo to je stredná je ako... Dobre. Ako sa volá najvyšší vrch Slovenska? Dubnír, Chopok, no tak toto neviem fakt. Dámy a páni... To bude Gerlachovský, no dobre. Určite to je Gerlachovský, som si na to 100%. Jo! Akú platobnú jednotku majú v Dánsku? Shilling. Iba tak si myslím, že shilling. Shilling. A už mám 5000 na konte, takže shilling to není. Vaša výhra je... Jo! Dobre, dámy a páni, to bola celá hra Milionár. Dúfam, že sa vám páčila. My sa uvidíme možno niekedy na budúce. Takže zatiaľ čau. Počkaj, ešte sme neskončili. Ale ešte dúfam, že sa vám táto páčila, keď sa vám táto hra